Takže čus ľudia, znova som tu a vítam vás u ďalšej prehliadky nášho extra servera, ktorý som vám minule spomínal. Toto je on. Zatiaľ tu je iba spawner. Server je spustený približne týždeň. Server sa volá Borat Minecraft. IPčku vám ešte dám, ak nebude vidno, dám do popisku videa. Takže toto je náš spawner. Môžete vidieť aj znútra, a to som nechcel. Tak toto tu vyzerá. Nie to nič moc, ale potrebujeme buildera, bude tu mobareň, bude tu dreváreň, bude tu pieskareň, eventy rôzne tu budú. Čiže fakt zábava. Teba dačo skúšam. Ja nič. To malo vyhodiť také leoparda, ale väčšinou to zabudnem, no tak vyhodím drevo aspoň. No, teda bude tu zábava, hláste sa, odoberajte, lajkujte, budem rád. Ukážem vám ešte tú IPčku, čiže čeky. Toto je tá IPčka, toto. Odpíšte si ju, ak by nebude vidno, dám do popisku videa. Čiže stopnite si to potom a odpíšte. Dneska končím, nemám už dáko náladu. Podľa toho, čo bude večer. Čiže odoberajte, lajkujte a ďakujem, ak ste to video dopozerali do konca. Tak, čus!